Dobrý deň, srdečne vás vítam na tejto krátkej videoprezentácii produktov, ktoré sú určené pre zámočníkov. Dnes vám predstavím produkt, je to 15 šperhákov určených pre zámočníkov. Tieto šperháky sú určené na otváranie dozických zámkov. Tieto šperháky sú simulačné šperháky, ktoré nám vlastne len simulujú kľúč, nakoľko týchto šperhákov je 15, ale spolu na dozické zámky je až 26 typov kľúčov. Čiže sú to simulačné kľúče, ukážeme si ešte presne, prečo sa volajú simulačné. Tento dozický zámok, ktorý tu mám, nebol nijako upravovaný, má plný počet lamiel a tu je vlastne originál kľúč na tento zámok. Zámok zamknem na 2 západy. Je to plný funkčný zámok, čiže vidím, všetko ide, vidím, že sa mi lamely nadvihujú, zábora sa pohybuje. Zámok máme zamknutý na 2 západy a tu je tá sada, ktorú vám ešte predstavím. Je to 15-kusová sada. Takže tu máme prvý kus, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a posledný 15. kus. Zámok je zamknutý na 2 západy, čiže vlastne je štandardne zatvorený. Vyskúšame niektorý kľúč, nakoľko sú to skúšobné kľúče a neviem presne, ktorý kľúč by tam mal byť. Postup práce je následovný. Tento šperhák vložím do kľúčového kanálu. Zo spodu si ho podržím prstom, nakoľko mi tu voľne vaklá, lebo chýba mu vodítko. Štandardný kľúč, táto guľatá časť, vlastne vodítko, ale my ho tu nemáme. Takže pichnem tam tento paklúč. Zo spodu si ho držím prstom a skúšam manipulovať s tými lamelami. V prípade, že sa mi to nedarí, tak skúsime ešte celé to nadvihovať, ale vidím, že prvá lamela stojí, nehýbe sa, takže nemám správny kľúč. Skúsime niektorý z týchto ďalších kľúčov. Takže skúsime manipulovať. Ďalší spôsob manipulácie je nadvihovať posunutím vlastne prsta a týchto všetkých lamiel smerom hore. A teraz vidím, že už idem otvoriť a otvoril som zámok o 1 stupeň. Stále je zámok zatvorený ešte na 1 západ. Toto sme otvorili s týmto kľúčom. Vyskúšame teraz iný typ. Máme tu pakľúč tohto tvaru, takéto vidličky a opäť zasuniem do kľúčového kanálu a skúšam manipulovať. Manipulácia zase nadvihnem stavítka a skúšam posunúť závoru. Čiže teraz je už zámok otvorený. Takisto tieto kľúče fungujú aj na zamykanie, čiže znova pichnem do kľúčového kanálu, prstom vytvorím podporu a ideme na to. Takže zamkol som na prvý západ a zamkol som s kľúčom tohto tvaru. Skúsime teraz nejaký ďalší kľúč, čiže skúsime kľúč tohto tvaru a ideme zamknúť na druhý západ. Opäť prst držím
skúšam pohybovať lamelami. Pokiaľ je pohyb lamiel len takýto malý, tak celý paklúč potlačím smerom hore, tak aby som si lamely nadvihol a máme opäť zatvorené na 2 západy. Čiže to bola sada 15 simulačných kľúčov, ktoré sú určené na dozické zámky, s ktorými sa bežne stretávate na slovenskom trhu. Konštrukcia týchto zámkov je roky rokúce nemenná, takže s touto sadou je veľký úspech. Ďakujem za pozornosť a ďalšie výrobky pre zámočníkov nájdete na stránke www.zámočnícke-potreby.sk.